Takže čaute, vítajte v dneskajšom videu, ako hrať SCR. Klikneme na ikonku play. Vymenujeme si rolu driver, keď chceme jazdiť. Passenger je keď chceme byť pasažieri. Počkáme, kým sa to načíta. Vybereme si operátora Connect, zatiaľ, keď máte prvý vlak. Vybereme si vlak, kde není tento zelený dialog. Spawneme sa vybereme si cestu bez toho zeleného dialogu. Teraz spawneme sa nejakom DP. Zdvihneme tento pantograf. Naša ďalšia stanica je hneď za rohom. Tak vám ukážem. Prosím, pridávajte na túto červenú značočku. Keď toto bude pípať, kliknete na to. Pridávame na klávesnici V a S spomalujeme. Na telefóne budeme mať takúto páku, ktorú budeme smerovať. Zastavíme na správnom markeri. Pre nás je to tento. Otvoríme dvere. St Helens Bridge. This train is for Stepford Airport Central. Financial Quarter and Benton. Stepford Victoria. This train is formed of 4 coaches. Teraz zatvoríme dvere. Pokračujeme na ďalšiu stanicu. Welcome on board this Stepford Connect service to Stepford Airport Central. We will be calling at Klikneme to Benton akceptujeme Bridge, budeme mať toto. Stepford Airport Zrýchlíme. Parkway and Stepford Airport Central. The next station is Benton. Zatrúbime vláčiku vedľa nás. Keď chceme lívnuť toto okno, ísť jak pasažieri, klikneme toto. A dáme yes. Teraz sa respawneme do hlavného menu. Do výberu vlaku. Klikneme back, čo znamená naspäť. Vybereme si rolu pasažier. Vybereme si hociakého operátora. Vybereme si jeho stanicu. Spawneme sa. Sme tu. Hýbeme VSAD, jak v všetkých hrách na počítači. Teraz šprintujeme so shiftom, alebo keď viackrát stlačíte jump na počítači. Teda na telefóne. Potom, tu by mohol byť nejaký vlak. Nastúpite do neho a kliknete na Roblox dialog Seat. A teraz sa stačí len odviesť a vyskočiť a vystúpiť zo stanice. A to je všetko z dneškajšieho videa, bol kratšie, ale stačí, aby ste vedeli hrať túto hru. Ešte pár informácií vám poviem. Pointy získavate 5 pointov za každú stanicu. Dostávate. Potom dodržujte predpisy a keď je červená, tak zabrzďte. Toto je pre tých, lebo veľa ľudí v tejto hre to robí zle, že brzdí skôr a že brzdí alebo zastaví na tom signáli, že ho prejde. A to je zle, to tak nemá byť. Takže brzdíte. A ja sa s vami lúčim, dajte like a odber a tu si môžete pozrieť moje ďalšie videjka. Čaute.